Zvýšené výdavky štátu na pomoc ľuďom so zdražovaním by malo z podstatnej časti zaplatiť zvýšenie daní pre 100 mimoriadne bohatých firiem. Zvyšovanie by sa nemalo dotknúť dane z pridanej hodnoty ani dane z príjmu zamestnancov či živnostníkov. Najnedôveryhodnejší člen vlády, minister financií Igor Matovič, vyhlásil, citujem: "Bežný človek môže žiť v kľude a keď je to rodina s deťmi, ktoré ešte neskončili vysokú školu, môže sa tešiť na pomoc." Matovič dodal, že pri rokovaní s bohatými firmami im ukáže ústavu, v ktorej stojí, že sme sociálny štát a určite sa s nimi dohodne. To je určite. To je zaujímavé. To určite. Ja musím za seba povedať, že mňa touto správou pán Matovič veľmi potešil, lebo ja tiež ešte som nedokončil vysokú školu, takže moja rodina sa zjavne môže tešiť na veľkú. Ja som vedel, že raz to, že nemám školu, bude výhoda. Že treba počkať. Je tu ten čas. Ano. Ale čo chcem povedať, že ja neviem, čo na tento nápad jeho povie jeho manželka doma, na ktorú jednu takú mimoriadne bohatú firmu prepísal, lebo ja začínam mať taký pocit, či oni sa len doma nepohádali a toto je spôsob, ako sa on jej mstí. Ale prečo do toho ťahal aj tých ďalších 99 firiem? Iba že by, a to už nechám vo vzduchu. Iba že by. Ale oplatí sa dlho študovať, však hovorí sa, že aj väčšiní študenti, oplatí sa prepadnúť trebárs na skúške a tak sa, to je výborné. Ja som sa rozpýtala jedných mojich priateľov, že čo bude robiť váš syn, keď skončí vysokú školu, a otec tak spokojne povedal, že no pôjde rovno do penzie. Ale no, teraz si mi nahral, lebo keď Tomáš povedal, ja som ešte neskončil vysokú školu, tak chcem ti len povedať, vydrž to už do dôchodku. Keď si to teraz neskončí, to nemá cenu. No, to je len tak en passant. Ale tu sa píše, že bohatým firmám. No, však a Janošik bral bohatým. A čo vezmeš chudobnému? No. Takže ide o to, že čo im zoberie a komu. Že ako zbohatli. Tam by sa mali zamyslieť, kto ako zbohatol, a tam je veľa vecí. Ale vraj zobrali aj Bašternákovi majetok, a nie je to pravda. Všetko oni tak prepíšu na druhých, poprepisujú no, to na rodinných príslušníkov a jednoducho, koľko peňazí musí byť v zahraničí, na všelijakých ostrovoch a v Dubaji. Lebo zaujímavé, jak to všetkých ťahá do Dubaja. No. To nebude len slnkom. Tam majú veľa peňazí. Takže tam treba stiahnuť. No. Aj tam, ale ja mám takú predstavivosť, ja všetko vidím. A keď tu teda, že určite budú súhlasiť, tak som si tak predstavila, ako on sedí s nejakým šéfom veľmi, veľmi bohatej firmy a ten sa tak bráni a hovorí, no ale tak prečo akurát my, veď aj ten je bohatý a koľko, no ale tak však tu my sme si to poctivo a čo toto, ako sa bráni, a zrazu ten Matovič vyťahne spod stola ústavu, tak tomu ju dá, prelistuje, tam bude fixkou počiarknuté, že sme sociálny štát. On si ten bohatý to prečíta a povie, Ježiši Kriste, však ja som na toto úplne zabudol. My sme sociálny štát. No tak potom samozrejme, koľko zaplatíme, strihnime si. Je to tak. Takto to ja vidím. Súhlasím, ale mňa na tej správe skôr prekvapilo, že my máme 100 bohatých firiem na Slovensku? Lebo ja som ledva narátal 10. A naozaj, že keď z tých 100 Matovič navštívi posledných 20 a iba povie, že vy máte tiež príjem, tak ste mimoriadne bohatí na naše slovenské pomery. A platíte. A budete platiť aj vy. Ja by som chcel upresniť, tu ide o 100 bohatých firiem vôbec na Slovensku, nielen tvojich. Mišo, vidíš? Je stereotypy. Ako sa teší Tomáš. Ja som chcel urobiť Tomášovi radosť. Tomáš má z toho úprimnú radosť z tejto poznámky. Preto som ho urazil s tou vysokou školou. Teraz si to zachránil. No. A ináč, ale tuto pán minister financií, pardon, ešte, že toto, keď čítam vlastne, že to, čím to obhajuje, tak presne kvôli takýmto ľuďom, ako je pán minister financií, ja mám pocit, že dávajú na tovary varovania. Aha. Ale ja by som nadviazal na to, čo Eňa povedala. Keď ukážu ústavu, no, sa pobijú, kto tam bude. Každý tam bude chcieť byť. Vidíš? To ja? Je ako keby, ja neviem, ukázali Kaliňákovi trestný zákon.
trestný zákon Kaliňák, on sa hneď prizná. Všetci no, ustačí no, ukázať ústav, trestný no? zákon. Môže k vám vstúpiť. A ja chcem byť v Leopoldo. A ja chcem tam byť v sedmičke, lebo tam bude aj Fico, tam bude sranda. No. Je to tak. No.